Takže vítam vás pri mojom prvom videu, ako začať s Volkom a ako máte hrať. Takže dajte si na začiatku, keď nemáte žiadne postavy, ale už tu máme si Create Creation. On sa to rozdeľuje na Hordu a Alianciu. No Aliancia, to také sráčky sú. Tak ja hrám na Kataklizme, toto tak Worgen, od Kataklizmu, Magnum, Goblin. By ste nevedeli, by ste predtým nikdy nehrali. Worgen, fakt pecka. Tak to tak máte, môžete si vyberať, že chcete byť muž alebo žena. Mac klasy, šaman, mag, hunter, roach, warlock. Tak postavy. Tak ja si, neviem, spravím napríklad orka, warlocka. Ak máte, chcete mať farbu pokožky, tvár, štýl vlasov, farbu vlasov a bradu alebo niečo také. Každý, niekto tam má niečo iné, napríklad rohy a tak. No, tu máte popis orka, a tu nákž warlocka, alebo proste hocičoho hanta, šamika. Tak, alebo si môžete dať random, hej. Tak tu si napíšete meno, neviem, teraz nič nenapadá, si dáte, že random a tam vám dá, že proste, že hociaké meno, ak vás nič nenapadne a už dáte len accent, no a hrať. No. Tak, na začiatku takéto video a to si môžete pozrieť, toto mne sa teraz nechce. Na začiatku máte zobrať quest, budete zanesiete. Potom, tak, Balloon White Peta. Tak najlepšie na začiatku, keď si takto si dáte, tak vysvetlivka. Tak máte charakter, info, equip, pet, musíte povedať, a reputácia. Nechám vašu reputáciu má. Už nemalo byť. No nič. Questy, ktoré nie sú zobraté. Ešte na info. No hlavne meno. Infernace, Action Bar. Si to naklikať najlepšie na začiatku. Či chcete, alebo nechcete, si vypal video. Logout, musíte vypnúť. Tak, máte spellbook, tam máte spely. To rozdieluje vždy na tej kategórie na len máte napísané. Tu vám tam automaticky dá. Nastaviť keď to má dobre, no a tak. Tak tu máte trénerov, je warlocký tréner. No, trénera si vytrénujete, keď dávate úrovne vyššie a vyššie. Od 3, 4, 10, 80, tam je toho oveľa viac, a to je také základné. Potom opravár, keď vás niekto zabíja alebo nejako poškodí, tak prídete si mu opravíte alebo predávate veci, keď máte nejaké bugu. Ak máte priateľov, si môžete pridať, hoci koho budete, alebo ignorovať, keď chcete niekoho ignorovať a vás stále otravujete, napríklad meno. Inak si môžete nájsť, keď chcete niekoho nájsť, napríklad od 10 po 14. To vám vyhľadá, aká je to klasa, aký je to level, aká je to zóna a meno. Tak chat, tiež dobre na začiatku si dáte chat a tam krčma, a to servery, itself, EU a tam vždy nejaká hovádina hrajú. Alebo rád, to môžete hľadať na mi 2, to teraz je nepodstatné. Tak ukážem tento quest narýchlo. Čiže by som také vám ukázal. Ešte mapa, M-kom dáte. Alebo tu na gore pri radari. Máte ešte kalendár, eventy, nejaké akedy videa, neviem, nadáte. Mapa. No, kliknete. Zabijete ho. Najďalšieho opäť ho dorazí. Bude to prvá to práca. No a tak robíte questy. Zoberete si vec.
niektoré žrádlo alebo niečo také, keď vám zoberú HP, to iba na jede. Niekde to vlastne sa aj neoplatí predávať. No tak má nejaký čurák prišiel. No, dal skôr, alebo má sa na to. Ale nie, ľahké vydať dvojku. A on zvyšuje každým rozvom viac HP a má aj mana. Aj petový. Zároveň sa svojím. No, a ešte inak si môžete pozrieť, že na čo je Oleg napríklad dobrý, alebo hoci do má, že 4 spell power. Samozrejme, či niekde má attack power, alebo niečo také proste. Tak, predmáme či jedné, čo takéto veci. No, tak zároveň si teda tak quest. Zoberať, musíte si vždy odkliknúť aspoň jedno. Dáte na seba, no ešte dáte napríklad, môžete si kúpiť iné veci. Napríklad, nemám viac strachu. A ešte tunak si môžete, keď chcete niekoho hovať, robiť alebo niečo také, dáte napríklad hocičo, alebo napíšete dance, začne tancovať. Hociaké hovadby. On si to mení, ale potom sa začne opakovať. Alebo že, ja neviem, začne robiť kúra, keď chcete s niekým na duel, tak ešte na charakter si môžete pozrieť nejaký iný, že musíte napísať, alebo inspect si pozrieť jeho equip. On by bol na duel. Poď sa hrať. Dúfam, že to bude, dúfam, že to príjme. Invite, keď ho chcete do grupy. Trade, keď chcete s ním obchodovať. No, a tak. Čo som ešte také ukázal? Tu ešte ukážem BGčko. Danger systém. Ukážem. Talenty to archívy. Tiež vám odpíšem výsledky. Ale môžete aj od jednotky, keď dáte z nich 0 výher, keď vám to dá talent. Tak sa s vami lúčim, mne sa vám to páčilo. Tak sa majte.